Roky nás presviečajú, že očkovanie je absolútne bezpečné, že vďaka nemu nezomierame na zákerné choroby a preto ho berieme ako samozrejmosť. Hoci v iných krajinách sa otvorene hovorí aj o negatívach a rizikách, u nás je očkovanie povinné. Dokonca rodičom, ktorí nedajú zaočkovať svoje dieťa, hrozia mastné pokuty. Že ste proti? No váš názor úrady nezaujíma. Pozrite si reportáž Andrej Pavlíniovej. Očkovať alebo nie? Štúdie z celého sveta sa rôznia. Keď ale neexistuje jednoznačný názor, prečo u nás k tomu rodičov nútime? Na Slovensku je systém dobrý, rokmi overený. To povinné očkovanie je relikt z minulosti. V západných štátoch sa vyskytuje veľmi zriedka. Napríklad vo Francúzsku sú povinné iba 3 vakcíny. V Belgicku 1, v Rakúsku, Nemecku či Anglicku je iba na rodičoch, ako sa rozhodnú. U nás nemajú na výber. Ako rodič by som mala mať voľbu. Práve v tomto, lebo je to zásadná vec. A štát nepreberá zatiaľ zodpovednosť za to, keď sa tomu dieťaču niečo stane. Pani Vandu stálo neočkovanie 80 €. To tu nikoho nezaujíma, že máte vy nejaké vedomie a svedomie a že máte možno strach o to dieťa. Keď je niekto presvedčený o tom, že to očkovanie by mohlo ublížiť, tak si myslím, že je možno aj protiústavné nútiť tých rodičov, aby jednoducho deti dávali očkovať. Papovci sa rozhodli neočkovať, keď zistili, že predčasne narodené deti, ako je ich dcéra, očkujú v zahraničí inak. Buď nie sú zaočkované vôbec, alebo sa im tie očkovania rozdeľujú do viacerých dávok, podľa toho, ako to imunológ určí. U nás sa vôbec nič takéto nedieje. Namiesto prehodnotenia očkovania ich nahlásila pediatrička Úradu verejného zdravotníctva. Kde sme predvolaní, kde teda vôbec nevieme, čo nás bude čakať, ako to bude prebiehať. Na úrad sme sa vybrali spoločne. Hoci rodičia s našou účasťou súhlasili, museli sme čakať za dverami. Na pojednávanie vás nepustia s kamerou. A nie je to verejné pojednávanie. Pani doktorka usúdila, že nemusíme byť teraz očkovaní vzhľadom na Izabelin zdravotný stav, ale nie je príjemné to, že rodič, ktorý sa rozhodne z nejakého dôvodu nedať zaočkovať svoje dieťa, tak musí chodiť po úradoch a musí vlastne bojovať o to, aby nedostal nejakú pokutu. Štefan je na tom horšie. Úrad mu naparil už 3 pokuty. Právnička ma presvedčala o tom, že mi musí udeliť pokutu, pretože tak to má byť, ale som jej vytkol, že vlastne podľa zákona o priestupkoch ona môže rozhodnúť aj udelením výčitky. A reagovala na to nejako? V podstate nastalo trápne ticho chvíľu. Nemáme žiadny interný predpis, ako postupovať pri sankciách. O tom, či dať pokutu, rozhodne samostatne vlastne jednotlivý regionálny hygienik. Na základe dohovoru o ľudských právach a biomedicíne máme právo odmietnúť akýkoľvek lekársky zákrok vrátane teda očkovania. Štefan preto bojuje za svoje práva na súdoch aj prokuratúre. Prečo ste sa rozhodli ísť s tým až takto ďaleko? Vidím, že sa tu tak trochu zneužíva také nejaké postavenie našich štátnych orgánov a vidím tam vlastne, že si robia, čo chcú, vysvetľujú si zákony po svojom. Úrady zachádzajú až tak ďaleko, že chcú od rodičov, aby podpísali vyhlásenie, že neočkovaním ohrozujú svoje dieťa. Nie je to v poriadku, aby takto orgány štátnej správy tvorili prehlásenia zákonných zástupcov. Tvrdením, že nezaočkovaním svojho dieťaťa rodičia ohrozujú jeho zdravie, sa neopierame o právnu normu, ale predovšetkým o medicínske fakty. Vkladajú slová do úst tým rodičom, s ktorými sa oni nestotožňujú. Neodmietajú očkovanie preto, lebo chcú uškodiť svojmu dieťaťu. Práve naopak. Existujú aj pochybnosti o tom, či je legislatíva o očkovaní v súlade s ústavou či dohovorom o biomedicíne. Nespĺňa podľa mňa test ústavnosti, ktorý spočíva v tom, že by išlo o nevyhnutné opatrenie v demokratickom štáte na zachovanie ochrany zdravia, bezpečnosti. Ministerstvo zdravotníctva zastáva názor, že je v súlade s dohovorom o biomedicíne, je v súlade s ústavou a zákon 355 hovorí o povinnom očkovaní. Hovorí, ale iba všeobecne. Konkrétnosti upravuje až vyhláška a tou nemožno ukladať žiadne povinnosti. Zákon dáva kompetenciu vydať vyhlášku ako vykonávací predpis, takže je to v súlade. Že podľa vás tá vyhláška na to stačí? Že nestačí, ale konštatoval už pred 2 rokmi aj verejný ochranca práv. A v súlade so zákonom vraj nie je ani nahlasovanie neočkovaných detí úradom. Súčasný stav nie je v súlade so zákonom o ochrane osobných údajov. Vyhláška nie je dostatočný právny základ, ktorý by toto mal upravovať. Ministerstvo to ale vidí inak. Je to v paragrafe 52 odsek 5.
Čiže je to v zákone. Tento paragraf sa vzťahuje všeobecne na poskytovanie informácií. Ostatné zákony, a napríklad zákon o ochrane osobných údajov, zakazuje priamo bez súhlasu osôb poskytovať údaje zo zdravotnej dokumentácie. Ak by toto ustanovenie naozaj mohlo ministerstvo vykladať akokoľvek, znamená to, že žiadna zdravotná karta, žiadna zdravotná dokumentácia nie je bezpečná pred úradníkmi. Tým paragrafom si ale zrejme nie sú istí ani samotní zdravotníci. Veď prečo by sa práve pripravovanou novelou snažili dostať do zákona všetko, o čom tvrdia, že to tam už majú? Ten zákon bol stiahnutý z Národnej rady, preto nemôžem komentovať danú novelu zákona. Formálne bude takáto úprava presná, ale nemôžem povedať, že je dobrá, nemôžem povedať, že je účinná a vôbec nemôžem povedať, že je primeraná. Očkovaním sa eliminovali také ochorenia, ako sú osypky, neviem, teraz ma rýchlo nenapadne. To znamená, a vrátiť tie ochorenia späť, to by si myslím bola nie že krok späť, ale to by bol beh späť. V naprosté většině západních zemí ten model je nastaven tak, že tam není přímá povinnost a povinnost je nepřímá prostřednictvím vstupu do různých kolektivů, kde je vyžadováno určité očkování a já osobně se k tomuto názoru kloním, to znamená v horizontu nějakých 2 až 3 let nepochybně budeme diskutovat o tom, že bychom přešli na podobný režim. Kým väčšina krajín od povinného očkovania upúšťa, my pritvrdzujeme. Ak novela zákona prejde, lekári budú neočkované deti hlásiť nielen úradom verejného zdravotníctva, ale aj sociálkam. Lekár sa dostáva do veľmi, veľmi kontroverznej pozície, preto lebo sú tu zákony, podľa ktorých má chrániť pacienta, má budovať vzťah dôvery medzi pacientom a lekárom. A má zároveň robiť bonzáka a udavača. Je to výrazný krok späť k takej diktatúre, k takému teroru voči rodičom, ku kriminalizovaniu rodičov. Určite nejde o žiadny hon na čarodejnice, ide v každom prípade len o to, aby sme aj takýmto opatrením minimalizovali do budúcna potenciál takých tragických prípadov zanedbávania rodičovskej starostlivosti, ako sme boli svedkami v posledných mesiacoch. Znamená ale neočkovať, zanedbávať. S návrhom ministerstva nesúhlasí ani jeho ex-šéfka. Zastávam názor, že očkovanie má svojím spôsobom skutočne určitý význam, ale nie je možné trestať rodičov za to, že sa rozhodnú, že nebudú dávať svoje deti očkovať. A v tomto smere budem aj pri prerokovávaní zákona v parlamente hovoriť s mojimi kolegami. Sú tu nové vedecké poznatky, o ktorých sa stále nedebatuje a toto by bola iná cesta s tým, že by lekár mohol slobodne s rodičom rozprávať, mohol by hovoriť o plusoch, mínusoch a rodič by sa mohol slobodne rozhodnúť, že ktoré očkovania áno, ktoré nie a kedy.